Moja mama aj mi hovorí, nejedz toľko, lebo budeš vyzerať jak svinia. A ja jej na to utorím, strci. A ona mi hovorí, čo? Ja neviem. Moji rodičia sa mi miešajú do života, že prečo toľko jem, a ja budem jesť, lebo to je moje život jedlo. Včera som oznámila mojej mame, že mám zajtra rande. Ona nechoď, a ja prečo? Nie nič mu život. Hanča, kde si teď robila? Ta povybola tu tak dzej. Ta triňočka bola, tak kum nám slaniny. Zajtra vám kúpim. Ty nekúpíš, lebo ty si skúpa. Keď hovoríš, že kúpim, tak kúpim, nie? Prečo ma fackuješ? Že utorím pravdu? Svine, upakujte sa! Milka, prečo ma fackuje? Ona si už bas dovoluje, nie? Vaša šanu, na mne nekrič! Ona len jesť chce! Nie len jesť, ale aj trošku pohybu! Hej, prehanča má pravdu! Dnes budem iná, poviem ti zlato. O bela čau, bela čau, bela čau, čau, čau. Dnes budem iná, a ja mám na to nebyť už viacej nevinná. Dnes budem iná, a veš u nás kade luma i kana ja me dila baba. A ty ja sa ojmu latina. Že by vás guta chytila, pozrite sa tam! Ideš! Ja! Adida tala tala, adida tala tala, adida adida tala tala, la šivo jakera. Adida tala tala, adida tala tala, adida adida tala tala, la šivo jakera. Šoren romale, mangecine ratica, hej, te gerame tu marivoja, tu marivoja, tu marivoja. Tira tu mensa que la sa soren romale mangetine ratiza hey te quiero me tu mariboya tu mariboya tu mariboya me catira tu mensa nie odchadzaj nie idem za nim vajalina vajalina ty su ukazala stiahna si ukazala to kvôli tebe išol hetka vajďa babo ty si sa na ňom pozorala. Ale teba nechcela, teba nechce! Ticho! Ty kundo, pozrite ako vyzeráme! Kto by nás takých chcel? Sme jak banany! Tučné, škaredé, treba schudnúť! Čo to rozpráváš? Ja nie som tučná! Ja som štihlá, pozrite sa na mňa! Ja idem cvičiť! A ja! Počkajte, babi, idem za vami!
sa stalo? Zlá som. A ja som skúta. Ideme na nákupy.